Je štvrtok, 2. september, pravidelný čas pre krátke správy v slovenskom jazyku. V Novom Sade dnes po 4 mesiacoch výstavby otvorili novú v poradí 3. veľkú COVID-nemocnicu v Srbsku. Prvé dve sú v Batajnici a Kruševci. Pri slávnostnom otváraní bola prítomná aj premiérka srbská Ana Brnabičová, ktorá zhodnotila, že vybavenosť a starostlivosť, ktorej sa tam pacientom dostane, sú na maximálnej úrovni a že náš štát urobil pre pacientov veľmi veľa, viac ako v mnohých iných krajinách. Na záver upresnila, že keď odznie vlna koronavírusu, nemocnica bude slúžiť pre obyvateľov Nového Sadu a okolia ako všeobecná nemocnica. Obec Stará Pazova pre potreby Domu zdravia dr. Jovan Jovanovič z Maj vyčlenila prostriedky na nákup nových sanitiek. Kľúče od 6 vozidiel dnes riaditeľke Domu zdravia Snežane Tabakovičovej doručil predseda obce Stará Pazova George Radinovič za prítomnosti doktorky Snežany Bojaničovej, pomocničky pokrajinského tajomníka zdravotníctva. Aj keď lokálna samospráva nie je zakladateľom tejto zdravotníckej inštitúcie, chápe dôležitosť investovania do zdravotníctva a je to jednou z priorít obce Stará Pazova. Na tieto vozidlá značky Volkswagen bolo vyčlenených 30 miliónov dinárov, upresnil predseda George Radinovič. Podľa posledných údajov zo stránky COVID-19 RS, za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 16 134 ľudí, z nich 3524 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka konkrétne Staropazovskej obce, za posledný deň v celej obci 15 novonakazených a aktuálne 158 aktívnych pacientov s diagnózou koronavírus. Počas posledného týždňa je priemerný denný nárast novonakazených okolo 15 ľudí. Traja pacienti boli aj hospitalizovaní. Pred COVID-ambulanciou sa tvoria rady a testuje sa zatiaľ len v predpoludňajšej smene. Mierny nárast záujmu je o očkovanie, ktoré sa realizuje v centre prevencie. Špeciálny vyslanec Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák napísal na svoj Twitter profil, že na Bledskom strategickom fóre v Slovinsku sa odohrali dva vážne a významné rozhovory, jeden so srbským prezidentom Aleksandrom Vučičom a druhý s premiérom dočasných prištinských inštitúcií Albinom Kurtim. Lajčák uviedol, že dopodrobna prebrali nasledujúce kroky, ktoré by mali viesť k normalizácii vzťahov medzi Srbskom a Kosovom. Minimálny plat v roku 2022 bude 35 012 dinárov, čo je zvýšenie o 9,4%, vyhlásila dnes premiérka Ana Brnabičová po zasadnutí sociálno-hospodárskej rady, na ktorej sa nepodarilo uzavrieť dohodu so syndikátmi, ktoré žiadali o zvýšenie. Rokovanie bolo konštruktívne a premiérka pripomenula, že aj vlani v čase pandémie bol zvýšený minimálny plat a že osobne vložila všetky svoje sily, aby bol tzv. Minimálac čo najvyšší. Od dnes do 5. septembra Vojka opäť otvorí svoje dvere pre výtvarných umelcov. Tento rok sa tu bude konať už 30. ročník výtvarnej kolónie Kosmikárt Ľubiša Marič. Symbolicky sa tu zúčastní 30 maliarov a sochárov aj zo Staropazovskej obce, aj z iných častí Srbska. Slávnostné otvorenie je dnes o 19. hodine v Dome kultúry. Každý z účastníkov bude mať za úlohu vytvoriť dve diela a potrebný materiál zabezpečilo miestne spoločenstvo Vojka. Kolónia sa ukončí v nedeľu stavou novovzniknutých prác. Veľvyslanectvo Slovenskej republiky v Belehrade organizuje sériu kultúrnych podujatí v Srbsku pod názvom Dni slovenskej kultúry. Prvým podujatím bude výstava svetoznámeho slovenského umeleckého sklára Jána Zoričáka. Tá bude slávnostne otvorená 8. septembra o 19. hodine v galérii Ulus na ulici Knez Michajlova 37 v Belehrade. Ján Zoričák sa narodil na Slovensku v Ždiari v roku 1944. Študoval na sklárskej škole umeleckého priemyslu v Železnom Brode a na Akadémii výtvarných umení v Prahe. Už ako študent získal prvé miesto na svetovej výstave Expo v Montreale za dizajn sklenenej vázy. Presťahoval sa do Savojských Alp a za výnimočný prínos v oblasti umenia mu francúzska vláda v roku 1987 udelila titul Rytier rádu umenia a literatúry. Verejnosť je srdečne pozvaná na jeho výstavu 8. septembra o 19. hodine.
Bánovce pre Stefana, to je názov humanitárnej akcie, ktorá sa bude konať v sobotu 4. septembra o 17. hodine na športovom teréne na Kablari. Počas dvojhodinového kultúrno-športového programu vystúpi kultúrno-umelecký spolok Izvor zo Starých Bánoviec, Umelecké centrum Adagio Nové Bánovce, Združenie žien Mimoza, Škôlka športu Mungos z Nových Bánoviec a basketbalový klub Dunaj zo Starých Bánoviec. Prítomní budú môcť navštíviť aj minibazár ručných prác a stánky s občerstvením. Výťažok z tejto humanitárnej akcie poputuje na účet Stefana Subotiča z Belegiša, ktorý potrebuje do polovice septembra na liečenie zozbierať 400 000 eur. Organizátorom je kultúrno-omlecký spolok Branko Radičevič Nové Bánovce. Stefanovi môžete pomôcť aj vy. Stačí, ak zašlete SMS-ku s obsahom 360 na číslo 3030. Ženská volejbalová reprezentácia Srbska sa prebojovala do polofinále majstrovstiev Európy v Belehrade, a to víťazstvom nad Francúzkami. Srbské hráčky v prvom sete prehrali, ale ďalšie tri odohrali na vysokej úrovni a súperky premohli výsledkom 22-25, 25-18, 25-7 a 25-20. V boji o finále sa stretnú s volejbalistkami z Turecka a zápas sa odohrá zajtra o 17. hodine. V piatok podobne ako dnes polooblačno, najviac slnka ráno a podvečer, v ostatných častiach dňa oblačno. Teplomer bude ukazovať od 11 do 24 stupňov a slabý vietor zafúka prevažne z východu. A na záver ešte meninoví oslávenci v týchto dňoch. Dnes vo Vojvodine oslavuje Bronislava, zajtra Otokar. Všetko najlepšie. Správy sa končia, prihlásime sa opäť zajtra.